Ahoj! Viacerí z vás sa na mňa obrátili s požiadavkou, aby som ukázal, ako sa vydáva prestupný lístok. Tak poďme na to. Na strojčeku máme teraz základné menu, čiže musíme si vojsť do spoja. To urobíme takto. Vidíte čas do odchodu, otvoríme spoj. A teraz pozrime sa. Tu nám skočí tarifa, mestská tarifa, predstavte si, pretože v rámci mesta, v obvode mesta vydávam lístky ako mestský autobus. To sa nám zmenilo po vstupe našej firmy do integrovanej dopravy, pretože predtým dedinský autobus dokázal vydávať lístky len v dedinskej tarife. Teraz v rámci mesta po tzv. Hraničné zástavky máme mestské lístky a tu odtiaľto a dole smerom to je už tarifa dedinského autobusu a vieme vydávať aj lístky tzv. Prímestské. Čiže ak ide niekto v rámci mesta a chce základný lístok, ten stojí teraz u nás toľkoto, vydám ho a tento lístok je prestupný. Keď vydám takýto lístok, čiže žiak alebo senior, každý z týchto lístkov je prestupný. Len pri tom prestupe treba zachovať určité náležitosti. A to, že keď ja vydám lístok v mestskej tarife a cestujúci bude prestupovať na mestský autobus, druhý vodič mu vydá taký istý lístok, myslím tým typ lístka, a ten lístok bude prestupný, čiže zľavnený. V prípade seniorov a napríklad držiteľov preukazu TZP bude ten lístok v nulovej hodnote. Lenže ja, keby som v rámci mesta vydal základné cestovné Žilinského kraja, pozrite sa, tento lístok je lacnejší na túto prvú zástavku, lebo zástavku sme nevolili, tu sme nechali vlastne prvú zástavku, ktorá je na trase. Takže keby ja som mu dal tento lístok a cestujúci by prestupoval na mestský autobus, tak by mu prestupný lístok nedalo, pretože som mu ho vydal v dedinskej tarife. Keby som mu ho vydal v mestskej tarife, tak ten prestupný lístok mu to dalo. Mestské autobusy nemôžu a nedokážu vydávať lístky v týchto dvoch tarifách, v mestskej a prímestskej. Tam to ostalo nezmenené. Toto sa zmenilo len dedinskými autobusmi. Ľudia ale tomu nerozumejú, nechápu to, ako to funguje, lebo vezmite si, že napríklad v mestskej tarife máme seniora od 60 rokov, to je seniora a základný seniorský lístok stojí 50 centov, ten stojí vždycky tak. Ale keď si dáme seniora v prímestskej tarife, to je občan nad 70 rokov, ten je za 40 centov a máme občana seniora nad 63 rokov. No, tam stojí základný lístok 65 centov. A je to vždycky polovičný. Tento 40 centový stojí 40 centov na každú zástavku. Na prvú, na poslednú, to je úplne jedno. No a teraz ľudia nevedia, ako si majú pýtať lístok. Vezmite si, že ide autobus z dediny, vôjde do obvodu mesta, tam si cestujúci kúpi lístok a odvezie sa s týmto autobusom na stanicu. Lenže autobus už bol v meste, vodič vydá lístok v mestskej tarife, ten človek vystúpi na stanici a chce ísť ďalej v rámci mesta. Vodič mu vydá lístok a ten lístok nie je prestupový. Prečo nie je prestupový, kde sa stala chyba? Lebo my, vodiči, aby sme cestujúcich dobre, že nevyšetrovali, akým autobusom ste prišli a kam idete, aby vodič vedel dať lístok. Či ho má dať v mestskej tarife, v prímestskej tarife, či ten človek prestupuje, neprestupuje. Skrátka celé zlé. Táto integrovaná doprava, tam by vodič nemal vypočúvať cestujúcich a cestujúci tí majú z toho chaos, nevedia ten lístok, aký si majú pýtať, aby bol prestupný. Hej. Nie je problém, keď sa stane, že ten lístok vydáte zlý, že ho stornujete a urobíte nový, aby to bolo v poriadku. Ale sú cestujúci, ktorí si ten lístok nepozrú, vezmú ho tu na stlačiarne, idú dozadu a vy vydáte 2-3 ďalšie lístky a on sa príde sťažovať, že nebol prestupný. No s tým už neurobíme nič, taký lístok stornovať nevieme. To je skrátka zlé. To sa už stornovať nedá. No a
tento systém je celý zlý, lebo keď sa integruje doprava, vodič nemá rozmýšľať, že taký lístok, hen taký lístok, prestupový, neprestupový, lebo ako vravím, každý jeden z týchto lístkov je prestupový. Ľudia aj hlásia, že chce prestupový, ale vy neviete, keď vystúpi z toho autobusu, že či on pôjde na prímestský autobus alebo na mestský autobus a vy podľa toho musíte vydať lístok. No a keď vydáte lístok v inej tarife, prestupový lístok nebude. Ľudí to hnevá, sťažujú sa, prichádzajú o peniaze, ale garantujem vám, že keď pár razy sa takto človek obtiahne, potom sa ten lístok naučí pýtať si správny, aby to bolo všetko v poriadku. Takže, keď si to zhrnieme, prestupový lístok. Prečo prestupový lístok? Už preto, aby druhú cestu som mal výrazne lacnejšiu, prípadne úplne zadarmo podľa typu lístka. Je jedno, akým autobusom cestujete, ale pri oboch autobusoch treba zadať rovnaký typ lístka a v rovnakej tarife. Vtedy sa ten prestup podarí. Prečo sa to nedarí? Nuž preto, lebo základom je komunikácia medzi vodičom a cestujúcim a táto veľa razy viac nie, pretože niekto sa nevie ani pozdraviť, niekto telefonuje, niekto rozpráva strašne potichu a niekto má v ušiach slúchadlá. Však určite ste sa mnohí v tom spoznali. Nuž, je to tak. Takže priatelia, zatiaľ takto, majte sa pekne, čauko, autobusom zdar.